Vašou úlohou bude zostaviť outfit do vašej cieľovej destinácie, tak ako povedala Ema. A do akej, to si budete žrebovať. Casablanca. Las Vegas. Kuala Lumpur. Reykjavik. Som sa potešila, pretože v Londýne som žila 7,5 roka. Veľmi som sa zhrozila. Mne to príde, že už je to tak 60+. Nákupné maniačky. Dnes o 15:50 na Jojke.